priatelia, dnes sa varí guláš. Použijem škvarenú bravčú mäs, na ktorej roztopíme, teda posmažíme cibulku a cesnačík nastruhaný, no a keď bude dosklovita, pridáme mäsko. Tak sledujte mňamký slovenský hovädzí guláš. Varíme slovenský hovädzí guláš. Mám ho veľmi rada, pretože som z rodiny, kde sa guláš varí veľmi dlho aj v našich reštauráciách, takže poďte so mnou a dnes si spolu vychutnáme také varenie jedného z typických jedál, ktoré sa varí skoro v každej slovenskej rodine, alebo sa minimálne niekedy varí. Nakrájame papriku. Voňavé, naozaj to voň sa nesie. Z tohto hovädzí zasalko. Toto je krásne. Okoreníme. Paprika, pretubované, nasolené. Teraz sme misko zalieva, budeme restovať 20 minút a potom budeme pridávať. Zalieva sme misko vodou a budeme restovať ďalších 20. Už sa robí, už kysne naše cestíčko. Na knedli. Poriadne premiešame a necháme dusiť. Tak to vyzerá, kysnuté cestíčko. Teraz to nadparíme. Takto varíme guláš. Gulášik a slovenská knedla. Želám vám, priatelia, dobrú chuť.